Myslíš si, že už poznáš celé Taliansko? Poznávanie srdca Talianska začneme vo Viterbe, meste, ktoré dýcha stredovekou atmosférou a kde nájdeš slávny pápežský palác. Toto miesto bolo svedkom najdlhšieho konkláve v histórii, ktoré trvalo neuveriteľných 1005 dní. Neskôr sa presunieme do Bomarza, do parku plného obrovských sôch príšer, ktoré ťa privítajú v nadživotných veľkostiach. Potom navštívime mesto, ktoré zomiera a so zvyškom sveta ho spája dlhý most. Ideálne miesto pre milovníkov histórie a adrenalínu. Nevynecháme ani prírodu, zastavíme sa pri vodopádoch Marmore, ktoré vytvorili už starovekí Rimania. Tieto 160-metrové kaskády sú nielen krásne, ale aj fascinujúci dôkaz ľudskej vynaliezavosti. Poznávanie chutí a histórie zakončíme návštevou Tivoli, v ktorom nás očaria nádherné záhrady Vili di Este plné fontán. Zaži s nami tajomstvá Umbrie a Lazia na našom novom leteckom poznávacom zájazde plnom objavov.